Keď v našej mestskej časti v Lamači, kde bývam, vypnú elektrický prúd, tak vždy ako prvé hľadám sviečku v našom byte, preto lebo sviečka dáva najviac svetla v miestnosti. A presne takýmto svetlom v mojom živote častokrát býva aj Božie slovo, ktoré sa ma vždy snaží nasmerovať tam, kam potrebujem ísť. Keď už moja myseľ je úplne zahatená všetkými myšlienkami mojimi, všetkými diablovými myšlienkami, už mám pocit, že tam nie je kúsok voľného miesta, tak vtedy prichádza Božie slovo, ktoré si čítam a cítim, ako sa mi vyčisťuje myseľ a ako viem lepšie robiť rozhodnutie v mojom živote a viem sa lepšie rozhodnúť, čo urobím ďalej v mojom živote. V skutkoch sa píše, že Mesiáš ako prvý vstane z mŕtvych a zvestuje svetlo ľudu a pohanom. Áno, len Ježišov kríž je ten, ktorý nás môže očistiť a ktorý nám prináša svetlo do našich situácií v živote. Ja som minulý rok sa ocitla doma, keď som si zlomila nohu, ktorá sa nehojila na 6 mesiacov. Bol to veľmi ťažký čas, kedy som naozaj nemala istotu, že či budem chodiť alebo nebudem chodiť, lebo som stále musela chodiť s barlami a nevedela som, či sa to zahojí alebo sa to nezahojí. Až po 7 mesiacoch sa to naozaj stalo, že noha sa zahojila a ja som mohla chodiť. Tento čas bol ale veľmi ťažký pre mňa, ale veľmi častokrát som zažila, že je to milostivý čas pre mňa, že jedine v utrpení, ktoré mám, je Ježiš môjim svetlom a dáva zmysel tomuto môjmu utrpeniu. V Janovom evanjeliu sa píše, že na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Ježiš je našim svetlom, Ježiš je môjim svetlom na mojej ceste životom. V Božom slove nie je ani jedno slovo navyše a ani jedno slovo tam nechyba. Je tam presne to, čo Boh chcel, aby tam bolo pre náš život. Presne to, čo potrebujeme, aby sme vedeli kráčať životom, aby sme sa vedeli rozhodovať, aby sme sa dostali na správne miesta. Opäť zase v Lukášovom evanjeliu sa píše, že nik nepostaví svietnik pod mericu, aby ho nebolo vidno, ale ho postaví na také miesto, aby ho bolo vidno, aby bolo svetlom pre tých, ktorí prichádzajú. Aj Božie slovo má byť takýmto svetlom pre ľudí, ktorí sú v našom okolí. Nech je Božie slovo súčasťou teba tak, aby čím viac svietilo na ľudí v tvojom okolí. Preto, lebo ak ťa ľudia už nevedia rozlíšiť od ostatných ľudí vo svete, znamená, že si stratil toto svetlo a že tvoja soľ už nemá chuť. Takže ťa povzbudzujem k tomu, aby si bral každý deň Božie slovo do svojich rúk a čítal ho a sytil sa ním, lebo práve tak toto slovo príde viac do tvojho života a budeš môcť byť svetlom pre ľudí vo svojom okolí.